Hľadáte dom s obrovským potenciálom a ešte väčším pozemkom? Tak táto ponuka je ako pre vás. Hejda, sorry kámo. Tento rodinný dom je v pôvodnom stave, čo novému majiteľovi dáva skvelú možnosť prerobiť si ho presne podľa vlastných predstav. Nachádza sa na priestrannom, rovinatom a svetlom pozemku s výmerou 1205 m2, na ktorom stojí aj garáž. Dom pozostáva z dvoch častí. Prvá, hlavná časť, ponúka 3 izby, kuchyňu, kúpeľňu a špajzu. Dom je čiastočne podpivničený. Druhá časť je prístavba, ktorá pozostáva z dvoch miestností, letnej kuchyne a dielne. Aj táto časť má neobytné podkrovie. Veľkou výhodou tejto ponuky je atraktívna lokalita s výbornou dostupnosťou, veľký pozemok, potenciál domu na rekonštrukciu a samozrejme krásne výhľady, ktoré sú na nezaplatenie. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodnime si obhliadku už dnes.